Príjemný. My tu máme ale súťaž, 10-dňovú súťaž, vďaka ktorej vás chceme dostať na veľmi príjemné dovolenky. Už sme boli pri mori, už sme boli v Egypte, keď sa nemýlim, v Tunisku. A teraz ideme... No, teraz to bude víkendový pobyt. Presne, a bude to na Slovensku. Konkrétne je to víkendová grilovačka na Orave pre 8 osôb od portálu ubytko.sk s priamym kontaktom na ubytovateľov. Takže... Ideme odhaliť okienko, kde je jedna známa tvár. No, kto môže byť táto krásna slečna? Rozmýšľajme. To je chlapec, To bol vtip, samozrejme, že to je... Ja som teraz pozerala, že či nemá Si náhodou istá, drdol a potom som si uvedomila, že to nie je drdol, ale nejaká rekvizita. Dobre, ak uhádnete, teda ak sa preklikáte na dovolenkovanie.markiza.sk, tam sa môžete preklikať, tam kliknete na túto tváričku a môžete tipovať z 3 variant. Áno, a jedna samozrejme je iba správna, potom treba iba vypísať formulár, ktorý sa tam nachádza. Vôbec to nie je komplikované, je to úplne prehľadná záležitosť. Okrem tej spomínanej grilovačky pre 8 osôb od portálu ubytko.sk na Orave získate aj cestovné poistenie od spoločnosti netfinancie.sk. Kupóny v hodnote 100 eur na tlač, CV, fotoknihy a od spoločnosti Fotolab. Vybavenie na dovolenku v prírode od spoločnosti intersport.sk. Áno, a kde sme to teraz skončili? A poukážku na nákup obuvy Crocs od oficiálnej predajne Crocs v bratislavskom Auparku. Presne tak, priatelia. Tak držíme palce, ešte raz pripomíname dovolenkovanie.markiza.sk. Všetky informácie tam nájdete. A držíme palce hlavne. Áno. V pondelok spoznáme víťaza.